No ja sa na to pozerám tak, že ako investovať sa dá do zlata, investovať sa dá do spomienok a investovať sa dá aj do nehnuteľnosti. Ja to mám nejako akože súkromne rozdelené. Ja mám teda 3, no takto, 3 plus ešte jeden dom. Rodiny mám investičný, čiže keď sa pýtajú na byty, tak 3, reálne 4. A V ktorých mestách? Bratislava, Trenčín. Jak vám vychádza výnosové percento? V Trenčíne lepšie. A to je koľko? Ja som zhruba na 7-8. Ale to je z obstarávacej ceny alebo z aktuálnej trhovej? Priemer, dlhodobý. Ja sa na to nepozerám podľa rokov. Ja Neviem, ale že výnosové percento je vlastne že cena, za ktorú ste kúpili tú nehnuteľnosť a to výnosové percento sa ráta voči tej kúpnej cene, alebo máte výnosové percento voči aktuálnej trhovej cene, hej? Ja mám voči aktuálnej trhovej cene. 7%. To je slušné. Čistý, pozor. Dobre. Nie hrubý. Dobre, tak robíte to dobre. Ja vám k tomu gratulujem. A Bratislava? Takto, Bratislava je trošička náročnejšia, pretože... Ste na 4,5? V jednom byte nie, ale tam to bolo moje súkromné rozhodnutie, pretože ja som tam pomohol nejakým ľuďom z Ukrajiny, takže som proste tam dal inú cenotvorbu. OK. Hej, ale čiže reálne to bolo moje nejaké súkromné rozhodnutie. Niekto by si ma klepal na čelo, ja som proste povedal, dobre, OK, tak ja urobím takýto skutok a to je moja vec.